táže. Túto Klárka sa práve vracila po krátkej známosti v Hodoníne a pokúši sa adaptovať na našu klasickú filozofiu prostitúcie. Pújdeš a ju otestuješ. Števo, to neide. Jak neide? Ja nemôžem. Ľuboši, vonku zbasí dva mešace a co znám, ta si nevrdal. Však to by bola nevera. Po prvé, bordel není nevera a po druhé, nemáš komu byť neverný. Števo, ja milujem furt Dianu. No a to si mi nemohol povedať skorej? By som sa tu necahal. Pre ňu je lepšie, keď som preč. To je pravá láska. No a teraz chceš trímať akože celý bat do šmerci? Verím, že pochopíš, že jej chýbam asi, nie? Ľubo, budeš taký láskavý. Pújdeš a otestuješ túto nádhernú horehronskú prostitútku. Prosím ťa. Dianka to vycíti, sme na seba napojení. No ja to zrobiť nemôžem, však chodím s tvojou dceru. Dobre, ja ju otestujem. Braňo, ty si hovedo, to nezrobím. Ešte. Braňo, Ľubo, predával by si šunku, kebyže neznáš, jaká je tá šunka. Keď ty porovnávaš dzivče a šunku, promiň, to je hnusný. Dobre, predával by si sír, kebyže neznáš, jak fajne dozrie tu už má ten sír pleseň. Je táto vegetariánska verzia lepšia do ríci? Ľubo, chceš to byť zamestnaný, to dzivče otestuješ. Jasné? A ja nebudem strácať čas, že by som presvedčoval chlapa, že by išiel dzigať. Marta, zapíš to jak zamestnanecký benefit. A Ľubo, ty sa sústreď a presvedč to dievča, aby pochopilo, že zákazník je na prvom mieste. Ľubo. No. Padol mi vlas do perkeltu. To nevádi. To vádi. Áno. To bar zle znamenie? Vlas perkelty nič neznamená. Znamená neveru. Ako ty môžem byť neverný, keď nespím ani s tebou, ani s nikým iným? No ty ne. A ty môže byť neverný niekto, kto s tebou ani nechodí. Máš pravdu, prebač.